Čaute, dneska sa točíme nové video a môžeme ísť na to. Natáčala som druhé video pred chvíľou, ale nedám ho na YouTube, lebo bolo úplne blbé. Fortnite mi proste nešiel hrať. No furt mi tam, neviem, robilo. Zahrala som si tú hru a takéto veci a nič z toho. Dve hry som si zahrala, také hry, čo hráte vec. No a som to hrala a furt sa mi tam nedalo ani hýbať, ani zbranie brať, ani nič. No takže ešte raz. Prosím vás, dajte like, prosím vás, dajte like. No prosím vás. Ja vás veľmi vás prosím. Viete prečo? Ja vás veľmi prosím. Preto, lebo nemám ešte ani jeden like. No, mám jeden like. Ale nemám biele vlasy, to je iba vidno tak v kamere. Mám ich žlté. Také tu vytačerí. Mám hnedé, ale ich žlté. Prosím, dajte mi like alebo odber. Prosím vás, mám iba jeden like, čo som si dala sama. Prosím, dajte mi like a odber. Prosím. Ak sa vám nepáči, tak dajte like. Ak sa vám nepáči, tak mi dajte like alebo odber. A už sa nikdy nevracajte. Alebo sa vráte, ale... A ak už ste chceli dať môj short alebo dačo také, tak short alebo videa proste, tak dajte like, ak ste už videli. A ak ste nevideli, chcem. A raz, keď pôjdeme do Bystrice, jak sa to volá, do Jump Parku, tak tam budem tiež natáčať. Tak to bude, nebude to úplne po tomto videu. No ľudia, konečne sa mi dá tu hýbať aj brať zbranie, dúfam. Takže beriem hneď všetko. OK, už sa mi všetko dá brať, takže ja si zoberiem toto, zoberiem si aj tieto pištolky. Viete, že všetky tieto pištolky, oni sú veľmi rýchle, kúkajte. Zoberiem si aké. To ešte takú zbraň, ale novú. Alebo tak počkaj, si nezoberiem novú. Ale zoberiem si, kde to je? Dramgary. No a to mi stačí. Počkaj. Oni tu majú normálnu mínu. No. Ty kokos. Však ja si tam pozerám zbrania, už ma zabijú. Takže tam. Ty kokos, tak debil prišiel. Poď, čekaj. Fakt sa
aby nie. Kokos. Musím snajperiť, musím spíš. Dá sa tu, keď som to nezastaváš. Ty kokos, to čo sú za cheatery? Ale nemáte sa na mňa. Moja vina, ona tam stojí. Ja som goldov, mám 0 goldov. Nebojte ľudia, ja som dobrá. Nevidím už nikoho. Ty kokos, to čo sú, ty kokos? To sa nedá. Musím ísť sem, čo je lepšie. Čo mi je? Ne. Ty idem ešte raz čistku. Jedno musím hovoriť. Nepál. Mám mega nápad do ričky. Ne. Milimetríček. Čakajte. Ja si budem do druhej strany však. Počo. 1, 2. Access denied. Thank you for supporting the map. Here's some gold to get you started. Having fun? Hit the favorite and like button to show support. Thank you. Ne ty kokos, to čo sú oni? Čo ja neviem zabiť jednoho hráča? No tak asi ja neviem zabiť jednoho hráča, ľudia. Neviem, čo sa vyselo. Asi na schvál. Keď točím video, tak
Asi. Vždycky pomáhat. Tady to nesčím, ale tady už Ne, to viděl. Co jsem chtěla? Jej? Který jsem došla, co se tam bude. Może jeden. Mam 2 kili. Będzie siła. Teraz będziemy miał Oni mi to fakt zniszczyli. Się robisz płytę na porządnie. Teraz będę za taką chcę. Podzieli ich teraz tutaj. Będzie widać tip. Czekajcie, chodźcie widać o tipka, jak ubiorę. Poczekajcie ludzie. Idziemy do łobiczka. Będziemy się rano na... Albo rychło teraz. A mam napad. Teraz idziemy zahrać GTAčko. Poczekaj, nie. Tak, okej. Teraz idziemy rýchlo zapnúť GTA. Poďa. Idem to rýchlo natočiť druhé video, dobre? Počkajte ma. Čus.